že čaute ľudia, buch. Preto som buchol, lebo som šťastný a smutný zároveň. A ideme si vysvetliť prečo. A prečo som tak dlho nenatáčal? No takže nenatáčal som kvôli tomu, nemal som žiadne nápady, nenašiel som žiadne programy, nenašiel som žiadne veci, že by som mal natáčať. Hej, takže tak, a vlastne nemám nápady, no to je skoro všetko. A nechcem ako byť, nechcem sa živiť YouTubeom, kamo. Ja ako budem mať normálnu prácu, nezajíma ma ako YouTube. Ako hej, kúknem si videa, zase ma zaujíma, akože si budem kúkať videa, ale nie aby... Pozeraj, aké tu mám proste chujoviny, ja proste takéto, hej... Potrebujeme sa zlepšiť, lebo ja som strašne sprostý v tomto. Pozeraj na moje logo, ja som toto kamo, to som z nejakej stránky, hej. To kľudne poviem, mne to je jedno už. A keď budem mať nápady, vám hovorím, ja vám to normálne natočím, hej, len ja teraz nemám nápady, napríklad toto je kreknuté. Toto vám niekedy môžem že ukázať, to je proste, teda natočiť. Proste je to Windows 8.1 Pro, môžem ho ukázať aj keď to ríti, také dole zase videa, je to nejaký ďalší oznam, hej, proste je to normálna virtualizačná mašina, teda virtuálna mašina, už ani neviem hovoriť, vlastne ti to simuluje Windows, sa rýchlo prihlasím. Hej, ja z tohto môžem, hej, že by som inštaloval nejaký Windows, hej, ale ja potrebujem tiež rady do komentárov, takže... Chvíľka ticha pre Windows. Tak vlastne... Keď chcete, tak mi to napíšte do komentárov, ako ja budem veľmi rád, hej, normálny, skutočný stroj, a je to virtuálne, hej, to máš oné, čo môžeš robiť hore, hej, tuto proste, tu máš, čo môžeš robiť a debiliny, hej, takže to zavrieme. Inak reálne ja tu nič nemám, v tom má sere, vieš, a Vegas, na čo ti budem ukázať na ňom. Ja som strašne hlúpy v tomto niekedy. Ako, neviem, no tak, ako, bohužiaľ. Ale áno, vždycky keď chytím nápad, ale nemal som mic, mic sa mi pokazil, nemal som žiadne nápady, aj tak. Chcel som natáčať, neviem vyjadrovať sa na to si ešte potrebujem precvičiť. Ako nedá proste rozprávať o veciach, hej, nie že tu budem koktať. Ja furt hovorím s anglickým kamarátom a ja no pomaly zabudám jazyk, hej. Takže fakt díky, keď si toto video dokúkal, to si akože vážim. Normálne mám počítač nový, to poviem, keď si akože dokúkal som, to si viacej vážim. Takže mám vlastne nový komp, má to super špecifikácie, môžem ukázať. Ty fakt, keď toto až sem kúkaš, to sa práve to. Bože. Hej, proste je to super vec a tu máš takto. Mám RX 580, tu mám procesory, mám AMD Ryzen 7 2700X a tak je, ja mám proste 16 GB RAM, žiadne flexenie, 2 SSDčka, 1 TB hard disk a tak no, takže toto asi bude všetko, už nemám čo povedať. Díky strašne, že si to pozeral, fakt veľké potleskanie pre teba. Tak uvidíme sa možno v ďalšom videu. Ahoj, čaves, užívaj.